Čím si chcel byť, kým si skončili na kriminálke? Ja som vždy chcela byť vyšetrovateľka. Vy to fakt robíte dobrovoľne? Hej. Veď vám to vôbec nejde. A navyše 99% páchateľov sú magori a cholerici a motivom sú väčšinou prachy a sex. Fú, to musí byť strašná nuda. Možno by ste sa mali s našou prácou trochu lepšie zoznámiť, kým ju začnete hodnotiť. No, neviem, či by som sa dokázal znižiť na mentálnu úroveň slovenskej polície. Vrabcová, príjem. Lenka, okamžite príď na Mlynskú. Vybuchla tu bomba. Ospravedlňujem sa, ale starám sa o nášho génia. Je to rozkaz, Lenka. Rozumiem. Pardon, ale je to rozkaz. Už ideme. Prepáčte, pán profesor. Ďalej už budete musieť ísť pešo. Ako to hovoria akademici? Per pedes? Počkajte, to je minimálne 2 kilometre. O 3 minúty mi začína prednáška. Tak vám držím palce pri riešení tohto fyzikálneho problému. To už je zábavnejšie ako naša práca. To je podraz! Viete, čo by vám na to povedal ten váš prapragénius? Hm?